Pekný deň s rozjazdou pre hviezdy. Celý tento týždeň vám s radosťou predstavujeme nielen novinku v našom hudobnom archíve, ale aj človeka, ktorého poprvýkrát uvidíte aj na televíznej obrazovke. Ide o DJa Bakaru, vlastným menom však Igora Rumperka, ktorý pochádza zo Slovenska, z Nových Zámkov, avšak väčšinu života žije v Českej republike a síce v Prahe. Napriek tomu už obletel takmer celý svet, pretože spieval na rôznych miestach takmer v celom svete. Hudbe sa venuje už niekoľko rokov, na svojom konte má niekoľko hudobných albumov, ktoré sú dokonca naspievané nielen v češtine, ale aj v chorváčtine. Samozrejme, nachádzajú sa tam pesničky aj v slovenčine. Do televízie Senzi nám doručil niekoľko svojich nových videoklipov, z ktorých sme jeden vybrali do tohto týždňových rozjazdov pre hviezdy. DJ Bakara sa teda uchádza o vašu priazeň s pesničkou Mariana. Skôr ako vám túto pesničku pustíme, tak vám ešte prezradím, čo nám o sebe DJ Bakara napísal. Hudba je pre mňa koncept niečoho širšieho, stále skúšam učiť sa nové veci a posúvať sa ďalej. Hudbu robím s láskou a s radosťou a teším sa z nej každý deň. Robím hudbu preto, že je to moja vášeň. Nuž tak vy máte teraz možnosť posúdiť, ako sa mu to darí. Takže tento týždeň v rozjazdoch pre hviezdy DJ Bakara a pesnička Mariana. Čekala bych celičkou v noc.
Tak to bol DJ Bakara a pesnička Mariana, ktorú ste tentokrát mali možnosť počuť v netradičnej češtine. Ja verím tomu, že sa vám táto skladba páčila a že od nasledujúcej soboty budete za ňu hlasovať aj vo vašej obľúbenej Senzi paráde s Andreou Fischer. No a skôr ako sa rozlúčime, tak pripomínam, že Senzi parádu vysielame buď v sobotu od 10. alebo v nedeľu od 16. hodiny a potom aj nasledujúcu stredu od 13. hodiny v repríze tu v televízii Senzi. No a na záver ešte tradičná výzva pre tých z vás, ktorí tiež veľmi dobre spievate, či v slovenskej alebo svetovej šlágre, dýchovky a ľudovky. Dajte nám aj vy o sebe vedieť a pošlite nám váš videoklip na adresu klipy@senzi.sk a možno aj z vás urobíme hviezdy televízie Senzi. Majte ešte pekný deň.